Asi pred rokom sme sa takto spolu rozprávali na tému kompostovisko, teda legálne zriadené mestom. A vtedy sme sa rozprávali o tom, že akurát sa má a chcete ho zrušiť. Je po roku v podstate zhruba a ja vidím, že kompostovisko, teda skládka na tento biologicky rozložiteľný odpad je stále tam a dokonca je ešte aj väčšia. Tak čo, rozmysleli ste si to? Nejdete to rušiť? Nie, túto tému si, alebo túto otázku si mesto určite nerozmyslelo. Cieľ je jasný. V podstate skládka biologicky rozložiteľného odpadu by mala byť zrušená a priestor by mal byť použitý na iný účel, aj v podstate vhodnejší účel. No a čo sa týka tej skládky, problém v likvidácii je aj nielen finančný, ale aj časový. A v neposlednom rade je problém trošku aj s občanmi, ktorí vyvážajú odpad nielen biologicky rozložiteľný. A naozaj vo veľkom množstve sa tam vyváža stavebný odpad, korene stromov s hlinou, ktorá je jednoducho s kameňmi, ktoré sú neni likvidovateľné bežným postupom. Likvidácii tej skládky sa venuje mestský podnik. Skládka by mala byť primárne určená nie na všetok biologicky rozložiteľný odpad, ale na konáre zo stromov, s kríkov, na taký ten tvrdší biologicky rozložiteľný odpad, ktorý je možné štiepkovať. Čo sa týka odpadu z kosenia trávnikov, lístia, ja neviem, mäkkých častí, burín a tak ďalej, to je odpad, ktorý je v podstate nespracovateľný alebo ťažko spracovateľný takým spôsobom, ako sa likviduje tá skládka. Tento odpad v podstate by sa mal vyvážať, existuje spoločnosť na okraji Žarnovice v bývalom kameňolome, ktorá spracováva a kompostuje tento odpad. Nakoľko pokosená tráva a buriny sú ľahšie rozložiteľné, rýchlejšie, iným postupom, iným spôsobom sa ten odpad likviduje. No a skládka biologicky rozložiteľného odpadu je tendencia teda ju zlikvidovať, ale nakoľko ľudia aj neprimerane, neprispôsobivo tam vyvážajú ten odpad, nesústruďuje sa to na jedno miesto, kde to bolo predtým určené za tým oplotením. Oplotenie samozrejme časom používania sa zlikvidovalo. Nezlikvidoval to nikto z pracovníkov mestského úradu ani mestského podniku. Navážalo sa na to, nahádzoval sa tam odpad na to pletivo. Nerešpektovali sa hranice tej pôvodnej skládky. Nerešpektujú sa ani teraz a tým pádom sa tá skládka rozširuje na súkromné pozemky. To, že v tom biologicky rozložiteľnom odpade sa nachádza veľakrát pneumatiky, sklo, kamene, ktoré dokážu veľmi ľahko poškodiť štiepkovacie zariadenie, spôsobuje len zdržiavanie, problémy, finančnú náročnosť pre tú samotnú v podstate likvidáciu. A nikto iný neprichádza o tie financie, iba samotní občania. Mm-hmm. Lebo mesto na to vynaložiť prostriedky musí alebo malo by, ak to chce s tým hospodárne naložiť. Ale jednoducho občania, miesto toho, aby sme si vzájomne pomáhali a spolunažívali tu a spolupracovali, tak vynakladáme neprimerané finančné prostriedky na likvidáciu. A miesto toho nemáme nejaký ten chodník, nemáme nejaké to zlepšené detské ihrisko a podobné záležitosti. Čiže dobre som to pochopil, že vy vlastne ste to už aj začali likvidovať, len občania tam vo väčšej miere navážajú, ako vy to stíhate odtiaľ likvidovať, tak? Veľmi zjednodušene povedané by sa to dalo aj takto formulovať. Tá skládka sa priebežne likviduje. Takisto sa tam štiepkuje aj odpad, ktorý vytvára samotný mestský podnik opilovaním stromov, ale není to plných 100%, viac ako polovicu je tvorené naozaj dovozom tých ľudí, ktorí tam ten odpad dovážajú. Dobre, takže keby sme tak teraz v tejto chvíli opomenuli ten odpad, teda klasický komunálny, hej, tie pneumatiky a tak ďalej, ktoré tam ľudia
veľmi dobre vedia, že to tam nepatrí, hej, to je teda jedna záležitosť, tak potom, kde majú vlastne nosiť, keď táto skládka, dajme tomu, už je zlikvidovaná, hej, po tej právnej stránke, nechcete, aby tam ľudia nosili, tak kde môžu nosiť práve tieto? No, čo sa týka samotného odpadu, už ako, či už komunálneho, no, myslím si, že Žarnovica má celkom dobrý spôsob aj režim, aj dobrú účinnosť triedenia odpadu a separovania teda odpadu. Ten, komu to nevyhovuje tento spôsob, alebo má toho odpadu nejak väčšie množstvo, ako sa dá umiestniť do separačných nádob, je možnosť v pracovných hodinách to odviezť na mestský podnik. V podstate odpad, či už triedený, netriedený, je to samozrejme aj za určitý poplatok, hej. Alebo potom priamo na bzenickú skládku. Lebo tak či tak, mestský podnik vytriedí z toho odpadu plasty, sklo, povedzme kovy a ostatok zostáva v rámci komunálneho odpadu, ktorý ide na bzenicu, za ktorý sa platí za tú vývoz a za tú uskladnenie toho odpadu. No, skôr som teraz smeroval tú otázku práve na ten, nazvime to legálny, teda biologicky rozložiteľný odpad, ktorý tam ešte stále nosia, hej? Mm-hmm. Takže ten, kde, no tak vieme, dúfam teda, že všetci vedia, že mesto rozdalo pre domy, teda nie pre bytové domy, ale pre domy kompostéry, takže samozrejme treba doma v prvom rade kompostovať, ale napriek tomu vznikajú veľký, myslím, konárový odpad, ktorý tam... Ona samotná myšlienka kompostérov je postavená na tom, aby nebol kuchynský odpad, ktorý hmotnostne je vyššie ako odpad z plastu. Takže nám to tvorí veľkú zložku, čo sa týka tonáže v komunálnom odpade. Takže cieľ je tohto, aby bežný kuchynský odpad bol odkladaný do týchto kompostérov. Ale čo sa týka konárov a týchto väčšie objemových odpadov, biologicky rozložiteľných, robí sa jarné, jesenné upratovanie. Myslím si, tiež to bolo tento rok na takej dobrej úrovni z toho pohľadu, že ľudia to nemuseli vyvážať nikde ďaleko, stačilo to vyložiť pred svoju bránu. Bolo to robené v podstate v dvoch cykloch, mestská časť a prímestské časti. A nerobilo sa to len jednou otočkou, ale v podstate ten zvoz prebiehal v dvoch, troch dňoch. Takže každý si myslím, že mal príležitosť na to, aby si urobil poriadok, či už v záhrade, alebo respektíve hospodárne naložil s tým biologicky rozložiteľným odpadom a pripravil sa na to, že niekto mu ho aj odvezie a zlikviduje. Mm-hmm. Čiže v podstate, keby sme to teda mohli uzavrieť a vrátili sa späť na tú skládku, takže tam nemajú už každopádne nič nosiť, no samozrejme ten nebezpečný a tak ďalej, takýto komunálny v žiadnom prípade tam nepatrí, ale už ani tieto konáre a biologicky rozložiteľný majú to doma kompostovať v prvom rade a väčšie veci, teda kusy konáre majú skladovať a počkať na jesenné alebo jarné upratovanie. Je to o tom správnom načasovaní, naozaj, že ore stromov si spraviť na jar, na jeseň, takže ten veľký objemný odpad jednoducho uskladniť takýmto, likvidovať takýmto spôsobom, tým jeseným a jarným zvozom. A čo sa týka pokosenej trávy, tak ako som hovoril, pokiaľ nemá niekto možnosť to v podstate kompostovať doma, viem, že tie kompostéry, ktoré boli rozdávané, nie sú na to určené, respektíve ani na to nemôžu postačovať v takom merítku, keď niekto kosí niekoľko árov každý týždeň. Takže buď má na to vybudovaný svoj priestor, kde to tú pokosenú trávu kompostuje, niekto to kosí a bežným spôsobom spracováva na či už ďalší chov alebo niečo iné. A čo sa týka, ten, kto nemá na to podmienky, aby to likvidoval, tak sú na to teda priestory, ako som hovoril, za Žarnovicou, kde sa deje firma, ktorá takýmto spôsobom likviduje takýto mäkký biologicky rozložiteľný odpad. Dobre, aby sme to teda ešte jednoznačnejšie pre ľudí povedali, tak nech čokoľvek by tam doviezli, hovorím teda o tej skládke, v
všetko je v tejto chvíli už protiprávne, hej? To nemôžem ja takto otvorene povedať, že je to protiprávne, ale... No keď tam skládka oficiálna už to, nie je, ničoho. Skládka oficiálna nefunguje, nie takže... je tam dohľad na to skládkou, čo sa týka ako nepretržitý, hej, dohľad tam je, je to monitorované, takže sú námatkovo ľudia pristihnutí, ktorí jednoducho tam niečo odvážajú. Ten vývoz tých konárov, hej, není tak postihovaný alebo prísne sledovaný, ale pokiaľ by bol niekto naozaj pristihnutý, ako tam vyváža stavebný odpad, tehly, pneumatiky, gaučovku, hej, linoleum sme tam minulý týždeň, sklá sa tam vyberali minulý týždeň. Takže pri tomto tam by boli už tvrdšie postihy. Jasne. No ale každopádne úzus je taký, že likvidujete tú skládku a neprajete si, aby tam už viac zvážali. Ani nie tak my, ako v podstate aj občania, hlavne obyvatelia ulice Slobody, ktorí v podstate to majú v priamom prenose, kto tam čo vozí a v akom množstve. A naozaj majú obavy tí okrajoví obyvatelia, že sa tá skládka rozšíri až k ich domom. Čo naozaj ten status nastáva, že jednoducho tá skládka sa výrazne v desiatkách metrov rozšírila. No a preto ide o dobro všetkých obyvateľov Žarnovice, aby sme si teda nerobili problémy sami sebe a jednoducho tá likvidácia je naozaj komplikovaná. Keď začneme každý od seba, že to svoje malé množstvo odpadu zlikvidujeme čo najhospodárnejšie a čo najracionálnejšie, nevytvárame ďalšie prostriedky finančné, alebo teda nenútime niekoho iného vynaložiť ďalšie finančné prostriedky na likvidáciu. Tak fajn, tak dúfam, že si z tohoto aspoň niekto niečo zoberie a teraz apelujem práve na tých, ktorí tam zvážajú. A ja pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Ďakujem.